Ak vás zaujíma, ako sa pracuje s vapeno-cementovým materiálom Graselo di Calce, ste na správnom mieste. Takže po zasnutí penetračného náteru si môžeme vzorku namaľovať podkladovou farbou Dekorfon. Poďme si naniesť teda prvú vrstvu tohto vapeno-cementového materiálu Graselo. Máme tu takúto krásnu zelenú. S prvou vrstvou sa nejako trapiť nemusíte, po presnutí si to prešpachtujete a budete to mať rovnejšie. Prvú vrstvu nechajte zasnúť 6 až 8 hodín. Prvá vrstva nám vyschla a poďme si ju prehľadiť a vyčistiť od zbytočných špár. Ak to máme prehľadené, môžeme si naniesť druhú vrstvu. Tento materiál je vapeno-cementovej bázy, takže je vhodný aj pre akumulačné krby. Tento materiál je vhodné už pri druhej vrste nanášať štýlom zo suchej časti do mokrej. Čiže presne takto. Ideálne taktiež je, keď pracujete už pri druhej vrstve, aby ste ten materiál jemne zatlačili dovnútra tej prvej vrstvy. Čiže ide nám o to, aby ste ten povrch mali dokonale hladký. Ak si to nanesiete na celú stenu, nechajte to chvíľu presnúť a potom to prejdite v takomto uhle hladítka celú nanesenú plochu. Netlačte moc, aby ste si to nezaleštili. Pointa je v tom, aby ste to vyčistili od nadbytočných nečistôt. Necháme to preschnúť, nanesieme znova tretiu vrstvu v podobnom štýle ako druhú. Nanesieme si tretiu vrstvu tohto materiálu. Na hladítko si nenanášajme veľa, ale iba tak akurát. Odporúčam začať s rohmi, alebo teda okrajmi stien. Nanášajte si to takto polooblúkovo. Materiál tam rovno pritlačte. Pri tejto dekoratívnej omietke je ideálne, ak vám nejaká časť zaschne, tak si ju prejdite, zatlačte s hladítkom. Nebojte sa pritlačiť. Pri tomto kroku vlastne robíte tú dekoratívnu omietku viac hladšou a viac zrkadlovejšou. Dôležité pri tomto bode je, aby ste mali čisté hladítko. Vždy. Je to vapeno-cementového pôvodu, takže ak chcete, aby vám stena dýchala a nechcete ju uzatvárať nejakými silikónovými omietkami alebo syntetickými, tak táto omietka je taktiež hodná. Nebojte sa do toho materiálu poriadne zaprieť aj celou svojou váhou, pretože ak to chcete mať hladké a čo viac zrkadlovejšie, tak treba sa tam poriadne zaprieť. Treba to tam zatlačiť a vtedy vzniká zrkadlovejší efekt. Môžete to kľudne hľadiť, pokiaľ nedosiahnete požadovaný zrkadlový efekt. A ja si myslím, že to je úplne v poriadku, postačujúce na to, že to robíme bez leštičky. Môžeme to takto nechať a tešiť sa smaragdovej stene.
Grassello di Calce je klasická vápená omietka s vysokým leskom a hĺbkou, typická pre tradičné benátske povrchy. Vytvára elegantný, hladký a priedušný povrch s prirodzeným leskom. Nanáša sa hladitkom v 2 až 3 vrstvách na minerálne podklady.